Hlavné námestie v Seredi opäť stráži legionár. V útorok sa pred mestským úradom konal slávnostný ceremoniál na poctu padlým hrdinom pri obrane Slovenska. Pri tejto príležitosti prišlo ku odhaleniu sochy legionára, ktorá sa po vyše 60 rokoch vrátila na svoje pôvodné miesto. Pôvodná socha legionára bola osadená v blízkosti sídla mestského úradu ešte v roku 1929 na počesť jednotkám Československej légie. Sochu odstránili v druhej časti 50. rokov z ideologických dôvodov. V 58-9 bol odtiaľto odvezený a následne zakopaný. 10 ročia sa o tom rozprával, ako by bolo dobré tento symbol vrátiť na to miesto. No a teraz, vďaka spolupráci ministerstva obrany, ministerstva vnútra, Československej obce legionárskej a nadácii Milana Rastislava Štefánika sa toto podarilo. Ja som veľmi rád, že ten legionár je na tom mieste, kde mu prináleží. Ide o akúsi nápravu chýb z minulosti, pretože žiadna politická moc nie je taká silná, aby dokázala zmazať skutočnú históriu. Napriek niekoľkým snahám a prieskumom sa pôvodnú sochu nikdy nepodarilo nájsť, zostali len spomienky a dobové fotografie. Mesto preto približne pred 2 rokmi začalo pracovať na realizácii novej sochy legionára tak, aby sa čo najviac podobala originálu. Začali sme komunikovať s projektantmi stavebného projektu, so sochármi a organizáciami, ktoré by mohli zabezpečiť spolufinancovanie tohto projektu. Na modelovanie sochy legionára začalo vlastne prípravou, zháňaním materiálov, všetkých možných fotografií, čo sa podarilo. Tým, že som si vlastne naštudoval tieto podklady a získal tieto fotografické materiály, lebo iné sa z toho nedalo získať, tak sme začali modelovať. Celý proces tvorby diela trval približne 11 mesiacov. Ja som si dal spraviť fotografie jedna k jednej, ktoré boli 3,5 metra vysoké. Musel som na ateliéri z strechu zrušiť, aby som sa tou výškou vlastne dostal až povrch tej sochy. A toto je vlastne replika, ktorá je podobná na nejakých 95%. Ja obdivujem majstrovstvo pána Šmigrovského a ďalšieho jeho kolegu, ktorí dokázali z dobových fotografií urobiť takmer identickú postavu legionára. Ceremoniálu sa zúčastnilo viacero významných osobností, medzi ktorými boli predstavitelia ministerstva obrany, ministerstva vnútra či zástupcovia českého veľvyslanectva na Slovensku. Nechýbali ani predstavitelia mesta, mestskí poslanci, členovia občianskeho združenia Vodný hrad a desiatky Seredčanov. Toto je taká aj podsta tomu, že tým spoločným úsilím všetkých ľudí, ktorí začali pred 20 rokmi, sa to dosiahlo, tento úspešný výsledok, že teraz sa mohla táto replika odhaliť. Tá socha je ozaj unikátna. Je to veľmi významná udalosť pre hlavne starých Sereďanov, pretože vlastne Sereď je na takom území, kde ešte je tá slovenská národná hrdosť, funguje a myslím, že aj fungovala, teda aj bude fungovať. Ako ste si využívali dnešnú ceremóniu? Páčila sa mi, bola veľmi dôstojná, milá a myslím si, že budeme všetci na ňu dlho spomínať. Ladislav Fabo, Televízia Krea.